Už viac ako pol roka základná škola Pavla Horova realizuje projekt zameraný na modernizáciu vzdelávania. Pozostáva z inovácie a digitalizácie vybraných vyučovacích predmetov. S realizáciou projektu začala základná škola Pavla Horova v júni minulého roku. Zahŕňa 4 projektové aktivity. Jednou z nich je modernizácia výučby anglického jazyka. Potom je tam digitalizácia vybraných predmetov, rozvoj čitateľskej gramotnosti v slovenskom jazyku a školenie učiteľov. Školenia pedagógov sú zamerané na nové spôsoby výučby rôznych vyučovacích predmetov. V prvom rade však projekt prináša modernizáciu vzdelávania. Jednotlivé triedy sa zmenili na moderne vybavené učebne. Sú pripojené na vysokorýchlostný internet. Zároveň sú vybavené projektormi, interaktívnymi tabuľami a kvalitným ozvučením. Čo je však dôležité, učiteľ na prípravu toho vybavenia potrebuje minimálny čas. K dispozícii má dock, do ktorého zacvakne notebook, otlačkom prsta sa prihlási do siete, zapne si interaktívny dataprojektor, reproduktory a kým zapíše do triednej knihy, môže učiť. Notebooky používajú pri výučbe všetci pedagógovia. Škola totiž zriadila internetové stránky s množstvom učebných látok. Nechýbajú ani stránky s rôznymi hrami, kvízmi a pracovnými zošitmi. Využívanie moderných technológií pedagógom značne uľahčilo prácu. Dôležitou projektovou aktivitou je aj rozvíjanie čitateľskej gramotnosti žiakov. Vďaka projektu škola získala stovky nových kníh, ktoré školáci čítajú nielen v rámci odporúčanej literatúry, ale aj vo svojom voľnom čase. Z projektových peňazí bola zabezpečená aj väčšia časť učebníc a pracovných zošitov, čo rodičom detí prinieslo úsporu peňazí. V tomto projekte sme získali takmer 290 000 eur. Prevažnú väčšinu finančných prostriedkov poskytla Európska únia. Menšiu časť z celkového objemu financií poskytli vláda Slovenskej republiky, mesto Michalovce, základná škola Pavla Horova a rodičia žiakov. Realizácia projektu potrvá do mája budúceho roku.